Ahojte všetci, ja som Paulína, som veľmi rada za túto možnosť podeliť sa s vami o môj príbeh. Môžeš ešte posunúť späť, ďakujem. Budem teda rozprávať o tom, ako tu už bolo spomínané, ako sa mi podarilo dostať sa do Oxfordu, do programu biomedicíny. Predpokladám, možno sa mýlim, ale predpokladám, že nie všetci, čo ste tu, túžite po práci vo výskume, po vedeckej kariére. Ale máte určite iné sny, ktoré sú pre vás rovnako dôležité, ako bola pre mňa dôležitá moja túžba pracovať vo výskume a túžba dostať sa do Oxfordu. A ak si z toho, čo tu budem dnes rozprávať, máte zobrať takú jednu myšlienku, tak by som bola rada, aby to bolo práve to, že je veľmi, veľmi dôležité snívať. Ale ešte dôležitejšie je robiť niečo preto, aby sa naše sny uskutočnili. Čiže iba snívať nestačí. Toto som ja robila preto, aby sa zrealizovali moje sny, aby som sa dostala do Oxfordu, by som vám rada zhrnula v takých 5 jednoduchých krokoch. Tak dúfam, že to pre vás bude inšpiratívne. Môžeme sa posunúť na ďalší slide? Ďakujem. Tak všetko sa to u mňa začalo tým, že som si uvedomila svoj sen. Sen dostať sa do Oxfordu, sen pracovať niekde vo výskume potom. Ale vôbec to nebolo také, že už od skorého detstva som vedela, že raz zo mňa bude vedkynia. To vôbec nie. Bolo to také postupné a prirodzené. Čiže ako malá som rada čítala knižky, ako vidno na tom obrázku. Rada som sa učila o svete okolo mňa. Potom, keď už som aj chodila do školy, tak som mala rada vedy, biológiu, chémiu, matematiku, fyziku a súťaže z týchto vied. Neskôr ma to tiahlo k literatúre, ktorá sa zapodievala otázkami ľudského tela a zdravia. Rada som si čítala o výskume a tak som postupne prišla na to, že to, čo chcem v živote robiť, je to, že budem pracovať na vývoji nových liekov, aby som pomohla trpiacim pacientom. Takže som si uvedomila svoj sen. A chcem vás pozbudiť k tomu, že niekedy môže byť ťažké povedať si, že čo chcem robiť po zvyšok svojho života. Niekedy je ťažké identifikovať ten svoj celoživotný sen, ale kľudne to, čo hovorím, aplikujte na akékoľvek sny, aj také menšie. Napríklad, že chcem sa naučiť po japonsky, alebo chcem, aby sa moja fotografia dostala do nejakej súťaže. Mal by to byť ten sen proste niečo také, čo naplňa vás, čo vám robí radosť, alebo čo nejako pomáha vám a vášmu okoliu. No a druhým krokom, môžeš prísť na ďalší slide, ďakujem. Druhým krokom, keď som už mala ten svoj sen, bolo vytýčiť si ciele, ktoré by ma k tomu snu priblížili. Čiže u mňa bolo dôležité zvoliť si hlavne dobré školy, ktoré by ma pripravili na kariéru vo vede. Tu na obrázku vidno, ako som sa práve rozhodovala, že či ísť na 8-ročné gymnázium, to som mala ešte možno nejako 11 rokov alebo 12. A rozhodla som sa, že pôjdem na 8-ročné gymnázium do Partizánskeho a myslím, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie. Potom neskôr som išla na taký dvojročný program do gymnázia Jura Hronca, ktorý ma pripravil na štúdium v zahraničí. A potom bolo dôležité vybrať si univerzitu. A je strašne veľa super univerzít v zahraničí aj na Slovensku a nevedela som, ktorú si mám vybrať. Tak som si veľmi dlho pozerala rôzne recenzie na internete, pozerala som si stránky týchto univerzít, komunikovala som s ľuďmi, ktorí do týchto škôl chodili a prišla som postupne na to, že univerzita, ktorú si chcem dať ako cieľovú, je práve Oxford. Môže to znieť tak trochu ambiciozne, že Oxford patrí alebo je medzi tými top univerzitami sveta, ale ja som skutočne videla podľa informácií na ich web stránke, že ten ich program mi veľmi vyhovoval, že bol maličký, iba 40 žiakov tam berú, a majú tam taký, v Oxforde celkovo majú veľmi dobrý prístup k vyučovaniu, taký osobný, že profesori trávia čas priamo so študentami. A tak som sa zamerala na tento cieľ, dostať sa do Oxfordu. Chcem vás veľmi povzbudiť k tomu, aby ste pri vytyčovaní si týchto cieľov komunikovali s ľuďmi, ktorí majú podobné ciele, alebo ktorí už sú trošku viac k naplneniu, sú už trošku bližšie k naplneniu podobných snov, ako máte vy. Komunikácia je naozaj kľúčová v tomto prípade. Tak a keď som už mala ten svoj cieľ, že sa dostanem do Oxfordu, tak môžeš posunúť sa na ďalší slide, ďakujem. Tak bol ďalší krok ten, že som si potrebovala zostaviť nejaký plán, nejakú stratégiu, ktorá by mi zabezpečila, že mám čo najvyššiu šancu dostať sa do toho Oxfordu, prejsť prijímacím procesom.
Prijímací proces pozostával z troch častí. Prvá časť bol motivačný list a v motivačnom liste bolo treba spomenúť veľa aktivít, ktoré by dokázali, že som študentom vhodným na pobyt v Oxforde, že som ako že prinesiem nejaké nové hodnoty pre tú univerzitu. Tak som si musela naplánovať nejaké dobrovoľníctvo, nejaký výskum, ako vidno na obrázku, aj nejaké potom čítanie kníh a čítanie článkov, počúvanie podcastov, to už potom aj, aby som vedela správne reagovať na pohovoroch, ktoré boli, pohovory sú ďalšia časť toho prijímacieho procesu. Taktiež bolo treba naplánovať si, ako sa budem učiť na teoretické skúšky, ktoré boli ďalšia časť prijímacieho procesu. Mala som učebné osnovy, podľa ktorých som si musela rozvrhnúť, ako sa ich budem učiť. A čo bolo pre mňa dôležité pri zostavovaní tohto plánu, bolo to, že mojou motiváciou nebolo iba dostať sa do Oxfordu, ale všetky tie aktivity mali aj ten účel, že som sa niečo nové naučila, že som stretla nových ľudí a naozaj som si tie aktivity mohla užiť. Nebolo to také, že keby som sa nedostala do Oxfordu, že by to bol stratený čas. A myslím, že to je veľmi dôležité, keď máme nejaký cieľ, tak väčšinou sa k nemu môžeme dostať rôznymi spôsobmi. A je dobre zvoliť si taký spôsob, ktorý nás obohatí aj inými smermi, nie len smerom k tomu cieľu. Tak mala som už zostavený plán, môžeš poslať na ďalší slajd. Ďakujem. Ešte trošku späť. Ďakujem. Tak potom bol jeden z tých najťažších krokov a to bolo to, že som musela realizovať ten svoj plán. Musela som naozaj chodiť do výskumného inštitútu, robiť výskum. Musela som sa zapájať do dobrovoľníctva. Ale bolo to veľmi ľahké pre mňa tým, že som si vybrala aktivity, ktoré ma veľmi bavili. A keď som sa držala tohto plánu, tak to dospelo až k tomu, že ma prijali do Oxfordu. Že mi ponúkli miesto. Ale aj tak som nemohla nastúpiť, pretože tesne pred mojimi príjimačkami som sa dozvedela, že od budúceho školského roka už študenti študujúci v Británii, ktorí pochádzajú z Európy, nemajú nárok na študentskú pôžičku a majú o mnoho vyššie školné. Čiže nemala som dostatok financií na zaplatenie školného ani na jeden semester. A tak som mala dve možnosti. Buď to celé vzdať a sústrediť sa na príjimačky na inú školu. Môžeš inak prepnúť na ďalší slajd. Ďakujem. Buď to celé vzdať a ísť na nejakú inú školu, alebo skúsiť tie peniaze aj tak vyzbierať. A ja som sa rozhodla pre tú druhú možnosť, pre tú možno ťažšiu možnosť, že to nevzdám, lebo to štúdium v Oxforde pre mňa bolo naozaj hodnotné. Videla som, že tá univerzita by ma dobre pripravila pre to, čo chcem v budúcnosti robiť. A tak som si založila web stránku a transparentný účet spolu ešte s blogom a s profilmi na viacerých sociálnych sieťach a hovorila som o svojom probléme, prezentovala som ho verejnosti. A všimli si ma viaceré médiá, viaceré televízie a noviny a ujali sa môjho príbehu. A za čo som stále veľmi vďačná a čomu ešte stále poriadne nemôžem uveriť, tak sa našlo množstvo dobrých ľudí, ktorí mi prispeli a ktorí sa postarali o to, že môžem nastúpiť do prvého ročníka na Oxforde. Čiže keď sa na to tak spätne pozriem, tak som veľmi rada, že som sa nevzdala a že som aj napriek tým finančným ťažkostiam venovala nejakú tú energiu tomu hľadaniu financií. Veľa mi to dalo, že som sa mohla stretnúť s veľa úžasnými ľuďmi, mohla som sa naučiť veľa o komunikácii. A tým, že som mala tú cestu takú sťaženú, tak keby ju nemám takú sťaženú, tak tu ani nie som. Ani odo mňa nepočujete, keby môžem sa dostať do Oxfordu za tých starých podmienok. Tak vás pozbudzujem, aby ste akékoľvek prekážky, ktoré vás delia od vašich snov, brali ako výzvy, ako príležitosti k zlepšeniu sa. Môžeš posunúť na ďalší slide? Tak už aby som to iba tak nakoniec zhrnula. Ak chcete žiť aktívne, tak je dobré uvedomovať si svoje sny, určite ich máte veľa. Je dobré klásť si nejaké vytyčovacie ciele, ktoré vás priblížia k dosiahnutiu vašich snov. Je dobré naplánovať si nejakú stratégiu, ako dosiahnuť svoje ciele, potom držať sa tej stratégie, realizovať svoje plány a nakoniec nevzdávať sa, ani keď prídu nejaké ťažkosti a brať ich ako výzvy. Tak vám prajem, aby sa všetky vaše sny zrealizovali, aby ste dosiahli svoje ciele. Ďakujem vám za vašu pozornosť a rada zodpoviem ešte vaše otázky potom na konci. Ďakujem.